tomto videu ti poradím jeden tip, ako sa vieš s kýmkoľvek, kdekoľvek, kedykoľvek zblížiť. Vieš mu byť sympatickejší, vieš nadviazať komunikáciu a v sekunde si získaš jeho sympatie. Je to primitívne, jednoduché a napriek tomuto veľa ľudí nerobí. Ani ja som to kedysi nerobil a dneska to robím bežne a pravidelne. A tým tipom je, že sa naučíš alebo že začneš oslovať ľudí, kamarátov, kamarátky, brata, sesternicu, partnera, partnerku, manžela, manželku krstným menom. Jožko, dobre vyzeráš. Zuzka, máš pekné nechty. Ivo, dík, že si mi pomohol. Peter, prosím ťa, vieš mi s týmto poradiť? Oslovuj ľudí krstným menom, lebo najčastejšie slovo, ktoré je vyhľadávané na Google, je slovo ja. Ja, celý život rozprávame o sebe, čiže nám je milé a sympatické, keď nás oslovujú ľudia našim krstným menom. Toto je môj tip pre teba. Ak sa ti toto video páči, daj like, napíš mi do komentu, či oslovuješ ľudí v tvojom okolí krstným menom, no a toto video môžeš kľudne zdieľať medzi tvojich